postupovať v otázke Kosova. Jedného dňa si Kosovo vezmeme späť. Jedného dňa nad Kosovom opäť zalejú slovanské vlajky. A v ten deň sa naplní spravodlivosť, medzinárodné právo a poriadok. Kosovo bolo, je a navždy ostane slovanské. Dovolte mi, aby som sa vám prihovoril v mene občianskeho združenia Slovenské hnutie obrody, ktoré dnes prišlo podporiť túto slávnosť a toto podujatie. Nebudem hovoriť iba za seba, ale budem hovoriť za desiatok a stovky mladých Slovákov, ktorým nie je ľahostajný osud našej vlasti, nášho Slovenska. A poviem to, čo si myslíte a to, čo tu dnes neodznelo. Poviem to na rovinu, poviem to po slovensky, slušne a na úrovni. O pár rokov si pripomenieme 20. výročie obnovenia slovenskej štátnosti. Za 20 rokov slovenské spoločenské a politické elity neboli schopné vychovať a vytvoriť generáciu mladých Slovákov, ktorá sa bude nekompromisne a razantne hlásiť k Slovensku. Za 20 rokov sme zistili, že naše elity zlyhali. Namiesto mladých uvedomilých Slovákov tu máme lúzu, máme odpad, česť výnimkám. A najhoršie na tom je, že lúza nám dnes vládne na Slovensku. Bývalý prezident Slovenskej republiky povedal pamätnú vetu. Slováci, všetko, čo robíte, sebe robíte. Súčasným mocipánom na Slovensku sa táto veta musí pripomenúť, pretože u nich je iný problém. Oni všetko, čo robia, robia proti Slovensku. Každý jeden krok je namierený proti národu, štátu a vlasti. Táto lúza, čo nám dneska vládne, vytvorila akože komisiu odborníkov. Komisiu, ktorá posudzuje, či je pohlavný úd koňa veľký alebo malý. Komisiu, ktorá posudzuje, či je slovenský dvojkríž na štíte kráľa Svätopluka veľký, malý, dvoramenný, jednoramenný. Pretože nič iné posudzovať nevedia. Pretože ich postoj k obnoveniu slovenskej štátnosti v roku 92 bol taký, aký bol. Robili všetko preto, aby slovenská štátnosť nebola obnovená. Tak sa nečudujme, že skúmajú veľkosť pohlavného údu a iných otvorov, namiesto toho, aby povedali, že sme Slováci, máme dejiny, máme svoju históriu a máme svoju budúcnosť. Ak si táto lúza myslí, že nás zatlačí do kúta, že cez svoje médiá bude zastrašovať mladých ľudí a budú poukázať na všetko, že čo je slovenské a čo má na sebe dvojkríže fašistické, tak sú na veľkom omyle. Pretože naše nohy sú z ocele, naša duša je nasiaknutá úprimnou láskou v Slovensku a nikdy nebudeme robiť kompromisy s našimi zásadami. Budeme pevne stáť v Bratislave, v Žiline, v Nitre, ale naše dejiny, naše osobnosti, naše Slovensko si nikdy nenecháme vziať. Chcú nám nahovoriť, že dnes sa vlastenectvo nenosí. Že stáť pod vlajkou s bielým dvojkrížom je niečo zlé, niečo chybné, že to nie je proeurópske. Zasmejem sa im do očí, pretože nebyť takých ľudí, ako bol Štúr, Hlinka a ďalší významní Slováci, ktorí v minulosti pracovali pre národ a obetovali sa, dnes by sme tu nestáli. Nemali by sme krásnu našu vlajku a nemali by sme ani náš hrad a nášho kráľa Svätopluka.
uvedomme si, Slováci, Bratislavčania, že sme potomkami slávneho a starého veľkého národa. Národa, ktorý pred 1000 rokmi vládol celej Karpatskej kotline. My sme Slováci a Slovania a nám nikto nebude hovoriť, že pohlavný úd koňa, na ktorom sedí kráľ Svetopluk, je veľký alebo malý. Pretože je to náš kráľ, naše dejiny a naša budúcnosť. Tu, ako stojíme dnes na tomto mieste, prisahám v mene slovenských mladých vlastencov, že nepoľavíme dovtedy, pokiaľ na Slovensku opäť nebudú vládnuť Slováci, pokiaľ mladí Slováci si neuvedomia, že mať svoj štát znamená život, a pokiaľ si neuvedomia, že hlásiť sa k národu je dar, to je dar, to nie je chyba, to nie je špatná vec. A tejto lúze, čo nám dneska vládne na Slovensku, odkazujem jednu vec. Nech si dáva veľký pozor, pretože jedného dňa jej vláda na Slovensku skončí a Slováci budú opäť pánmi svojho osudu. Česť a sláva Svetopluk! Česť a sláva Slovenska!